Takže čaute, čaute. Ja som Jardo a hlásim sa vám z hry Euro Truck Simulator 2. A chcel by som vám povedať niečo zase nové, niečo som si nové pripravil. Takže dneska vám ukážem ešte v tomto videu ďalšiu kameru, ktorá bude natáčať ešte aj pedály a prevodovku. Uvidíme, ako sa to uchotí. Potom vás nechám hlasovať, či sa vám to bude páčiť na konci videa alebo nie. Uvidíme, potom sa podľa toho rozhodneme. Ďalšia vec, čo som si pripravil, je budem si stavať vlastnú palubovku. To je ovládať aj štarter. Môžem vám ukázať niektoré komponenty. Tak to je napríklad štarcovacie tlačítko, ktoré je normálne takto, že dá sa otvoriť. Je tam gombík, kde sa zapne, proste sa naštartuje. Štartovacie tlačítko a potom sa vypne motor. Takže toto. Potom som si pripravil ďalšie. Je takýto modrý a červený gombík, to bude brzda. Sa bude takto vyťahovať, stláčať, to bude brzda. A tento modrý, to bude zase pripojené, odpojené návesu. A už mi písali na mail, že už mi idú ďalšie komponenty, ďalšie. Komponenty, ďalšie prepínače, takže to bude zase ovládanie svetiel, výstražný trojuholník a čo len, kde výstražné svetlá a ďalšie ovládanie, takže pôjdem si robiť vlastnú palubovku, potom ešte budem mať tachometer, otáčkomer a Boh vie, kedy to bude, takže myslím, že za rok by som to mohol mať hotové. Podľa toho, ako dokúpim komponenty, ďalšie otáčkomer, stav paliva a hen také budíky a teplota vody a voltmeter a čo ja viem, čo ešte tam budem dávať. Samozrejme otáčky ventilátora tam chcem mať. Ostali mi voľaké ventilátory z počítača, takže budem mať ešte aj vzduch si budem robiť, ovievanie. Keď bude teplo, tak si len zapne ventilátory. A potom ešte autorádio samozrejme tam budem mať montované. A ešte takéto som si vymyslel, takže uvidíme, kedy to bude. Samozrejme spravím na to video. A takže to je toto. Ďalšia vec, čo sa týka multiplayera, pomaly som tam častejšie ako tu, takže na konci videa za každým niečo som nabehal a natočil som aj nejakých expertov za volantom, takže aj ja som sa tomu nevyhol, stávajú sa mi aj predo mnou voľaké nehody a nejakí experti sa nájdu, tak to vám budem vždycky točiť na konci videa, toto som sa vám chcel povedať. No a tak to by bolo asi tak všetko, po prípade ešte počas natáčania vám ma niečo napadne, takže uvidíme, dobre. Takže ako vidíte, jazdíme momentálne na tomto, momentálne som nejazdil na ňom nič, takže je najazdené, koľko sme najazdili len posledne, takže dáme sa do kabíny a nájdeme si voľaký tovar, takže momentálne sme tuto v Poľsku. Lenže my sa hodíme, jak sme boli posledne do Nemecka. Nie si to takto pozrieť, nemám nastavené. Nemám nastavené.
Kde sme to boli? Nürnbergu, rýchla cesta, áno. Dobre, takže si to zastavím. A momentálne sme v Nürnbergu, tam kde sme skončili naposledy. Tak to vyzerá, takto som behal s tým kamerom, zase si dáme, sme momentálne v Nemecku, tak či tak nás ešte čaká jedna cesta z Nemecka, keďže Nemecko je veľké, dáme si mapu a ako vidíte, sme v Nürnbergu a mali by sme ísť hore, tak by som myslel, že pôjdeme voľa kde tam hore do Nemecka. Buď Bremen alebo Osbenberg, a aby sme našli tam cestu Hamburg po prípade, a stále by sme išli na Holandsko, takže niečo si nájdeme hore po prípade KL v nejakých 500-600 km a stále by sme na ďalšiu jazdu by sme išli už do Holandska, takže ideme si nájsť tovar, takže dáme si cena, my si dáme vzdialenosť, dĺžka trasy, jasné, takto si to dáme a ideme hľadať do Nemecka. My potrebujeme ísť hore, že? A to je 360, to je málo. Dortmund, to je 460, už je to lepšie. 468, ešte vyššie by som potreboval. Toto je 586 a je to do Osburg, to už vyzerá zaujímavo, máme tam ešte niečo, niečo také. Keď nie, tak zoberieme to, ten Osburg. Tak nie, ten Osburg nám zostane, zostane nám ten Osburg, takže poďme toto zoberieme a pôjdeme tam a staďal to by sme išli do Holandska. Dáme si začať prepravu. Ešte dobre, dáme sa do kabíny. Takto. Naštartujeme si to. Fajno, dáme si trošku zvuk. Som počul zvuk motora. Dobre, zaradíme si rýchlosť, tam má väčšinou dvojku, hneď porad. Dobre. Tuto mám zase inak spravenú spiatočku, keďže som v Európe. Nechám si asi navigáciu hore. Keďže tam dole pôjde kamera zase. Takže budem sa riadiť to, čo mám navigáciu na palubnej doske. Lebo mne to úplne stačí. Takto len si to nastavím ešte. Takto mi to stačí úplne. Mám autobus ešte. Pustíme ešte týchto dvoch. Kto idú. A zase červená. Dáme si to zase do dvojky. A tak, vyskúšame zase niečo nové. Pokým si ja zase zvyknem, že tam je iná prevodovka, jak v Amerike. Teraz som jazdil America Truck Simulator. A tam je zase iná robená prevodovka. Dúfam, že vidíte aj dobre aj pedále. Nedá sa mi to tak dobre, lebo tam je málo miesta.
takže budete vedieť hlavne prevodovku a klávesnicu, ak ovládam, lebo tam mám zvyšné gombíky, ktoré niektoré potom poprehádzujem na tie ovládače, čo si spravím, palubnú dosku, ešte neviem presne, ako to budem robiť, ale tak. Uvidíme, všetko je ešte vo vývoji, takže ešte sa môže všetko zmeniť, upraviť, prerobiť. Začiatočný návrh už asi tak mám, ako by som to chcel riešiť. Ale tak uvidíme. No jasné. Dobre, mám to tam. Hlavne, vidíte nám palivo na to? Pozriem si ešte palivo k cestu, akú tu máme. 582 km potrebujeme a my máme palivo na 517. Takže cestou si ešte natankujeme. Takže už môžeme ísť na to. No. My si počkáme, pokým čerpacia stanica bude na našej strane. Nechce sa mi teraz otáčať. A máme čas. Fajnovo, fajnovo, stíhame ešte zelenú. Je fajnovo. A tu máme červenú, červenú. Tak nič, tak si postojíme troška. A nedlho sme stáli. Sa na druhú stranu, lebo budeme aj tak odbočovať. Už snáď, keď vyjdeme tam na diaľnicu, tak už hore, tak už to budeme môcť, hádam, už aj rozbehnúť. Čo by bolo moc fajn. Dá sa aj podľa tejto navigácie proste riadiť. Není s tým až taký veľký problém. To je len sila zvyku, proste naučíte sa na to a už môžete. A máte to naozaj také ako reálne, že v kabíne, že spoliehate sa na to len, čo máte v kabíne. Čiže dá sa to. Jeden červený to môžeme švihnúť. No pôjdeme predsa len rovno. Tak nie, nepôjdeme rovno, pôjdeme dole. Ale trošku nižšie, teda trošku ďalej budeme odbočovať. Či to vždycky pri takýto zákrutách hodím do deviny a to mi úplne stačí. Trošku pribrzdím a keď idem hore, tak sa nechá vyniesť normálne. Ale keď idem takto dole, tak si už len pribrzdujem. Pohode. Máme tu týchto expertov. Čak chodte. Nič im nešlo, tak mohli ísť. A už to môžeme rozbehnúť. Hádam, pôjdem už kúsok rovno. V poslednej dobe zanedbávam toto. Single. Viacej som na multiplayeri, tak ma to chytilo, že viacej hľadám multiplayer, tam ma môžete vidieť. Ako môžete vidieť,
v mojich videách, tak som tam na takej bledomodrej skány. Teraz jazdím na nej posledne. Teraz som mal už streamline a to je... Už mám najazdený hľadok voľaký 25 tisíc. Takže akože dosť. Plánujem ono, že nabieham na tom... Budem na tom behať stále. Aj keď budem točiť videa, aj keď nebudem točiť videa. Nahrávanie budem mať asi zapnuté, už len z toho dôvodu. Aby som počas jazdy natočil nejakých expertov, ktorí tam robia to, čo nemajú. Pardon. Takže... No. No a čo máš krepe v hrdle? No, takže... Kaďakých expertov, keď sa mi podarí natočiť, tak ich potom dám multiplayer zase na konci videa. Budete vidieť, že čo robia a čo by sa nemalo robiť, tak ja vám to budem zase zostrihávať a budem to dávať na konci videa. Dobre. Nože. Tuto, ako môžete vidieť, používam klasickú 12 stupňovú prevodovku, to je 6 prevodov, potom si prehodím na ďalšie vyššie stupne, to je ďalších 6 stupňov, to je 12. Takže tam nemám to ako v Amerike L-ko a H-čko. Navyše túto Eurotracku Simulator 2 sa dá použiť oficiálna prevodovka akurát u Volvo a Scania. U Renaultu neviem ako to je a DAFu a ostatných Iveca a Mana neviem ako to má. Viem, že Man má takisto ako v Amerike. A takisto z piatočku, väčšina kamionov majú tam, kde je jednotka, to viem. A Man má takisto, no, 4 prevody má a potom prehodí na vyššie prevody a tam je to malá a veľká rýchlosť ešte. Čo je tuto? My ideme rovno. My sme mohli aj takto odpočúvať, že? Mohol by som sledovať aj mapu troška. No a to je to, treba si to proste zistiť na internete a aké sú prevody a žiaľ Bohu len Scania a Volvo tu má oficiálnu prevodovku, tá sa dá presne nastaviť. Trošku budeme šetriť palivom, keď dáte vyšší prevodový stupeň. Ináč je to vidno aj na palubnom počítači, keď si prepnete, je to Ičko. Tu máte všetky možné údaje a tuto to máte akurát. Že teraz momentálne máme voľakých 30 litrov spotreby 29-28 litrov na 100 km, čo je... Ukazuje vám to aj terajšiu spotrebu a potom vám to ukazuje ešte aj priemernú, to je 36 litrov, že vraj. Neviem, čo je na tom pravdy. Tak skáče to kadejako. Čo je to zaujímavé, 24, 23, záleží aký máte prevodový stupeň, akože je to sranda, no. Že máte také nejaké údaje tu. Ale mám tam 1400 km ešte. Že? Takže v podstate tankovať by som nemusel, ukážem vám to takto. Vy ste to videli. 1430 km na tom potiahnem, takže tankovať by som v podstate ani nemusel, lebo 457 litrov nafty tam ešte mám. A 16 900, tak teraz určite dosiahneme 17 000, dosiahneme kilometrov na tomto najazdené, takže už sa blížime prvej 20-ke, takže jedna pätina by bola asi tak najazdená. Takže po tomto, keď najazdíme 100 000 km, by som chcel prejsť. Mali by sme ísť na Scaniu, lenže na Scanii som už nabiehal 100 000 km. To bolo ako prvé. Takže nás čaká potom už staršie Volvo. Takže to bude tiež zaujímavá, moje obľúbené Volvo. Ale keďže Scania má viacej komponentov na upravovanie a viete si kamión upraviť viacej podľa seba, to sa mi páči rozhodne, takže v poslednej dobe jazdím len na Scanii. V
Volvo akože není zlé, ja som otestoval aj multiplayery nové Volvo, akože není zlé oproti Scania, má väčší výkon, lepšie ťaha do kopcov, je všetko v poriadku, len má jediný problém a to dlhšie mu trvá rozbehnúť sa, čo som mal tuto, akože v tejto hre. S Volvo som mal akurát tento problém, že dlhšie sa rozbiehal, no. Ale ináč všetko v pohode, akože jazdné vlastnosti, všetko ide tak, ako má, ťahá dobre, výkon to má dobrý, takže 750 koní to má, akože v pohode, takže má kde tlačiť. Není tam veľký rozdiel medzi Scaniou a Streamlinom a novým Volvom, takže akurát toto, no. Volvo je trošku pomenšie, dlhšie trvá, pokým sa rozbehne, takže pohoda. Ale zase je, svojím spôsobom je oveľa krajšie ako Scania, teda no. Nemôžem si pomôcť, no, krajšie. Ja som zaťažený na Volvo, no, ale tá Scania je Scania, no, no. A keďže sa medzi nimi moc, neviem, teraz už v poslednej dobe rozhodnúť, tak hovorím, že kamiony zo Švédska sú rozhodne najlepšie. Takže. A ja nemám tričko. Minule som mal to modré tričko a na ňom je nápis Scania a ja som vám ho zabudol predstaviť. Nevadí, ďalší diel bude modré tričko. Lebo v tom som chcel točiť Eurotrack, som sa zabudol prezliec, aj nevadí. Tak na budúce. V minulom dieli ste si mohli všimnúť, že som mal modré, tak tam mám vpredu aj znak a pod tým je napísané, že Scania. V tom som chcel, ale joj, a teraz máme Renault, žlté tričko. Ešte, že mám toľko na prezliekanie. Modré tričko používam v multiplayeri, lebo tam mám Scania Streamline. Teraz máme Renault, aby som mal použiť žlté tričko s nápisom Renault Trucks. Jo. Tak teraz už vím, toľko prezliekania kvôli kamiónom. No ide tento biely a za ne by sme sa mohli švihnúť. Tak budeme. Tak ešte tohto pustíme. Dobre. Teraz je to dobré. Normálne som zabudol, že aké trička mám používať. Budem si musieť za seba hodiť voľaký stojar, kde si zavesím všetky trička, aby ste vedeli, lebo ich už mám veľa. A ešte mi chýbajú na americké kamióny, takže ešte tam si budem musieť niečo zohnať. Voľaké trička. Aby som sa prispôsobil hre. A hlavne na tom, čo jazdím. Momentálne jazdíme po Nemecku, ale už som videl policajtov aj vo Švédsku, aj v Rakúsku. Myslím, že nejaké fotky som nahodil na Facebook. Neviem, v Maďarsku som ešte nie. A dokonca mi sa mi podarilo aj na Slovensku už odfotiť. A ešte bola, kde som v Dánsku, alebo kde? Neviem, tam bola kde. Momentálne máme koľko? Máme 4 hodiny po obede. No, tak ešte máme čas zapínať svetla. Že v pohode. Takže keďže prvú jazdu sme už mali v Nemecku, takže tam sme mali vlajky, takže teraz používam tento skin.
aby sme si užili aj Renaulta. Takže nebudeme to prestriekávať. V budúcom dieli to akurát neprestriekáme, pretože Holandsko neviem, či má. Skúsim pozrieť potom. Môžeme na konci skočiť do servisu a pozrieme, či náhodou tam není holandské vlajky, nie sú tam. Nie som si istý, ale rozhodne v budúcom videu ideme do Holandska. Multiplayer je to problém, pretože je tam asi nejaký youtuber, pretože v Holandsku sa zdržiava najviac ľudí a je tam cez 70-80 ľudí naraz, hlavne v stredu po obede, ale to je najviac, ale potom skoro každý deň je tam okolo 50 ľudí, čo sa zdržiava v Holandsku. Aj v tých dvoch mestách, čo tam je. A neviem, teraz nemá nenapadá, jak sa volajú. Amsterdam jedno a to druhé ma určite nenapadne. No a takže tam sa zdržiava v mestách minimálne tých 50-70 ľudí a to ísť cez mesto, to je problém naozaj. Pretože havárka skoro na každom kroku a tolerancia medzi kamionistami, to je trošku slabina. Akože púšťať sa navzájom, no tak. Ale je to zábavnejšie, no. Sa aspoň natočí aké nejaké nehody, no. Ten, kto má dobré nervy, je ako Freddy, lebo ten je troška zúfali, keď už ide voľaký 4 a 5 ľudia, tak už ho chytá stres, že čo bude. Tak potom rýchlo ukladá. Ale nevadí. Akože mne to úplne nevadí, že koľko mám ľudí okolo seba, ale nech idú tak, ako majú. Ja som už naučený na to, že okolo seba mám veľa ľudí. Ja už mám toho veľa najazdeného, takže mne to absolútne nevadí, že koľko ľudí. Len to mi vadí, že v niektorých dieloch, keď som jazdil, v niektorých jazdách je tak, že buď ma vytláčali na kraj, čo je dosť mizerné. Skoro sa zaraďujú predo mňa, takže tým pádom ma vytláčajú na kraj. Alebo sú takí, že predbiehajú a sami neudržia jeden pruh, takže lietajú zo strany na stranu, takže na nich si treba dávať pozor. A potom sú proste každé. Dokonca mi sami stalo, že multiplayer to určite uvidíte. Koľko je už 5 hodín? No, za chvíľku si zapne svetla. Uvidíte, išiel som takto po diaľnici normálne. Bola predo mňa zákruta, skoro tak ako teraz. A išiel som po diaľnici a zrazu sa predo mňa vyrútil kamión, že išiel v protismere normálne. Že. Našťastie išiel po tom krajnom pruhu, takže dalo sa mu vyhnúť. Potom som tam mal takého blázna, ktorý išiel som a prihlásil sa a bol rovno predo mnou, takže som ešte stihol sa vyhnúť. Ale normálne nechápem ľudí, ktorí sa v strede cesty odhlasujú a potom keď sa prihlásia a náhodou ide kamión, tak nedokážu sa vyhnúť a vrazia do nich, takže rozbitý kamión alebo náves. Pokiaľ tam má ešte veľké miesto, tak chvála Bohu, že dokáže sa ešte tomu vyhnúť. Ale ak sa chcete odhlásiť, prosím vás, odhláste sa na takom mieste, kde nebudete nikomu zavadzať. Takže najlepšie volá kde na krajnici. Keď už je niekto rozbehnutý a vy sa pred ním prihlásite, tak to akože čisté akože na havárku. Čisté riziko. Takže toto by bolo lepšie, keby ste tak riešili. Odhlasujte sa na kraj. Nehovorím len o našich, lebo aj dosť zahraničných, čo tam boli kaďakí Rusi, kaďakí Nemci a čo ja viem, čo ešte Angličania, alebo ja neviem. Tam sú tiež talentovaní ľudia medzi šoférmi, takže to sú tiež takí experti. Aj dokonca, myslím, že Švédi tam boli voľakí experti, Nóri. Takže stretával som kadečo, rozhodne budem točiť každú jazdu, čo budem na multiplayere a keď sa niečo náhodou také prihodí, tak
vám to zase zostriham a zase vám to dám nakoniec videa. Takže neviem, multiplayer budem dávať asi každý piatý diel, lebo takto potom hoci nenabieham na tomto kamióne a nenabieham tých 100 000 km, bude to na dlho a ja nechcem asi na tomto tak dlho na kamióne. Vlakých, keď spravím na ňom vlakých 7-8 jazd by úplne stačilo, tak uvidím ako sa mi to podarí. Rozhodne, tak pobieháme koľko sa bude dať a uvidíme ako mi to vydá. Tak sa môžeme potom tešiť na Volvo. Kúpime si staršie Volvo, uvidíme čo nám zoženieme. Hovorím, ja na tohto Renaulta mám nejaké módy, vedel by som o to nahodiť, lenže to blbne troška. Takže nechcem to zbytočne dávať. Aj to modré svetlo by bolo fajn, len blbne zase interiér. Takže nie všetko so všetkým sedí. Takže nechcem to, aby ste to videli, že to blbne. Tak radšej takéto to dám. Ramele, zostanem pri oficiálnej. Je to celkom v pohode. Uvidíme, kedy dojdeme. A neviem, kedy máme dojsť. Takže si to pozrieme. Takže máme ešte 73 km, to sme tam za chvíľku. Super kolo. A pred 7, okolo 7, tam máme byť. A 24 600. Super. Takže takto, no. Nepotrebujem tú navigáciu. Dá sa ako dať. Keď nechcete normálnu navigáciu, je taký mod na to, že budete mať na spodu taký len riadok a tam budete mať všetky ostatné informácie a nacháte si na palubovke navigáciu, to úplne stačí, dá sa podľa toho riadiť, tak to je sila zvyku, naučíte sa na to a tak máte to proste reálnejšie, no. Keď nemáte túto veľkú navigáciu, máte len na skle, tak to úplne stačí podľa mňa. A ostatné akože údaje budete vidieť v tom riadku, čo by úplne stačilo. Takže budujúce video nás čaká už Holandsko, potom Belgicko. Tam toho není veľa, takže neviem či náhodou nepotiahneme rovno obidve krajiny. Že by sme potiahli obidve krajiny. Darmo musím sa napchať. No a z Holandska by sme išli do Belgicka, Belgicka, Luxembursko, to je úplne maličká krajina oproti tomu, takže uvidíme ako nám to vydá, budem sa snažiť obehnúť, spravíme buď tak, že spravíme obidve mesta, prejdeme si, alebo všetky tri mesta v Holandsku, aby sme natiahli tú trasu čo najviac. Potom Belgicko by sme spravili a Luxembursko, to je maličké, to by sme poradali si Luxembursko a Francúzsko. A vo Francúzsku je to zase veľa, takže tam by sme zase spravili voľaký viacej jazd. Ale môžeš ísť, nie? Nemusím toľko spomalovať, že? Najlepšie je tak udržať si tých 10-15 tisíc otáčok, ktorý motor dobre zaberá. Keďže sme za chvíľku tam, tak je to super kovo. Máme červen, no čo už. Zelená, tak pome chlapci, pome. Nech to vidia ešte na mňa. Dobre. Pôvodne som chcel vymeniť, že tam v nemeckej vlajke, ale tak v minulom dielu sme mali a sme stále v Nemecku a tento skin je celkom pekný, ľúbi sa mi. Bože, úplne v pohode. Už teraz musíme podradiť, lebo už sme v meste, takže stadial tu už pôjdeme na Holandsko. A už nie sme ďaleko.
Zase nás čaká červená. Tak to vyzerá. Ale my budeme odpočúvať už teraz. Malo by mi prísť ešte aj gula na volant. Malo by to byť zábavnejšie. Potom tak som zvedavý, ak sa bude s tým šoferovať. Určite rozhodne, keby je musieť takto točiť volantom. By to bolo rozhodne príjemnejšie. Zase máme... Dobre, môžeme ísť, môžeme ísť. Kam máme ísť? Myslím, že sem máme ísť, tohto tu. Dobre. Jasné, dobre. Ak sme tu a išli sme podľa navigácie na skle, tak je fajnovo, fajnovo a prišli sme v pohode. Teraz, robím vám to tak, že ja sa najradšej vystrčím z okna a si to natočím. Musím zatlačiť a spátečka je takto robená, no. Krásne takto. Nacúvam. Mohol by som aj na zrkadla, ale tak. Tak toto úplne stačí. A superkovo, máme to tam. Odpojíme to. Nafta nám vydržala, v pohode. Excelent, superkovo. Takže ďalšiu fajnovú jazdu máme za sebou. Ešte nemáme ďalší level, to už 140 nás čaká. Dáme si to uložiť porád. Nech to tam máme uložený, aby sme o to neprišli. Dobre, a my sa ideme pozrieť ešte do toho servisu, ako som spomínal. Takže si nájdeme servis. Až tuto je. Dobre, takže ideme do servisu. Ideme do servisu a pozrieme si, či to sú tam holandské lajky teda. V prípade dáme si ešte. Stíhame. Jo. Červenú. No, takže ideme sa musieť ukľudniť. Á, dobre. A pôjdeme sem, takže radšej sa dávam sem na kruhový. No, dobre. Ja som to spravil tak, že som nevidel jedno auto. Druhé nemám bohovi ako v láske, aj keď je to tá jednoduchšia križovatka. Dobre, ale už sme tu, tak chvala Bohu. Dobre, dáme sa opraviť ešte. A teraz si pozrieme tie vlajky, ale nie som si istý, či Holandiania majú, alebo nie. Keď bude, tak bude fajn. Vieme, že Belgicko je, takže to určite použijeme na budúce. Ale nie som si istý,
Rusko, škoda, že nemáme Rusko, lebo to už môžeme využiť. Turecko by bolo tiež fajn, keby bolo pripojené už k mape. No a nie som si istý, ak nie, tak tam použijeme nejaké iné módy, čo sme ešte nepoužili. Ale vyzerá to tak, že asi nie. Nevadí. Takže použijeme ďalšie dva oficiálne módy, ktoré nie sú súvisiace s krajinou, lebo tu je len Holandsko a Luxembursko, nemajú svoje vlajky, takže použijeme niečo úplne iné a vyskúšame si nové módy, takže uvidíme. Takže nič tu není takého, takže dobre. Takže dáme módy také, čo nás napadne, pokračujeme s oficiálnymi a mohli by sme to ešte naparkovať vedľa hen toho, by som povedal. Čo tam má zase raz aj vysokú rýchlosť? Jasné. To je moja slabina. Nechávam tam veľké rýchlosti. A potom jasné, že mi to zdochne. Ešte kúsok môžem. Takto. Dáme sa von. Takže tu máte dva Renaulty Premium. Jeden taký oficiálny a jeden ten môj krajší. Takže už. Dobre, takže vypneme si zrkadla pekne a takto. Takže toto, na toto video by to bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, môžete mi dať like. Kľudne to mi to komentujte, kľudne to zdieľajte a môžete mi to komentovať, fotky si nájdete na Facebooku, môžete mi písať sem na YouTube alebo na môj Facebook a ak sa chcete so mnou povoziť, chcete so mnou jazdiť v multiplayeri, kľudne napíšte mi, dohodneme sa, môžeme si spraviť jazdy, není problém. Po prípade si môžeme spraviť aj fotky. Uvidím, možno, že niekedy sa dohodneme, spravíme si svoje video. Budeme ťahať viacerý naraz. Aj to by bolo fajn. Tak uvidíme, no. Časom, jak sa dohodneme. Takže kľudne, môžeme si spolu zajazdiť, nemám s tým problém. Takže na toto video by to bolo asi všetko. Tak šťastnú cestu a majte sa krásne. Čau, čau.